Čaute kamoši, a viete o tom, že keď budem mať 100 followerov, rozbijem si o hlavu 10 vajíc. Keď budem mať 200, tak 20 vajíc. 300 followerov a 30 a tak ďalej a tak ďalej. A keď budem mať, ja teraz mám iba 5, hej, že? A keď mi dáte niekde 10, tak si rozbijem jedno vajce. A potom všetko vám natočím. A keď budem mať 100 followerov, musíme prekonať Mr. Zajka, Mr. Zajka, alebo jak ho voláte, Starboy, musím ho prekonať. Musím mať 100 followerov. Prosím, pomôžte mi. Ja chcem mať aspoň 50. On má 53. Ja mám 5. To neplatí. Dobre. Čaute. A vidíme sa skoro. Prosím. Keď budem mať 10 followerov, musíte to dneska urobiť. A rozbijem si o hlavu vajce. Jedno. Mám 5, ešte polku. Tak čau.